Děkujem, prosím. Pani kolegyňa, to je profesionálne žalovať pacientovi, o čom sme sa my dve bavili? Á, budem hádať. Hauptmann vás už spracovával, čo? Maloval motúziky okolo úst. Zlá Ježibaba, krásna princezna a on ju oslobodí. Miesto toho, aby ste tie jeho reči púšťali jedným uchom dnu a druhým von, ste spravili z Ježibaby žalobabu. Ale už ťa Ježibaba krmi jedovatým jablčkom. Áno, a práve sa ho snažím vypluť. Ale boskávať ma môžeš, iba ak si princ. Viete čo vy dvaja? Vy si jeden druhého zaslúžite. A možno ste spravili najväčšiu chybu vášho života, že ste sa rozviedli. Dajte sa znovu dokopy. No, založte živnosť pán a pani Hauptmannovci. Cirkusová atrakcia dvoch dokonalých cholerikov. Budú vás ukazovať na miesto pavijánov. Ty si navzájom škraburíte a vy si budete škrabať ega. Pani docentka, a vy si čo potrebujete poškrapkať, čo? Výplatnú pásku? Lebo uvedomujete si, že sa bavíte s dobrým riaditeľom. Smejete sa, ale pritom ste obidvaja na zaplakanie. Áno, opatrne. No. A s mojou terapiou už nepočítajte. Ani jeden. Áno, áno, mami. Zdravujte sa.